Aká je to expedícia, vieš čo, nejak mi to troška prešumelo hlavou. Ešte raz mi to opakuj. Lebo tuto som bol na dvojke, tam je expedícia Marco Polo. Expedícia K120 raz, expedícia K120 od mikrofónu Miso 2 a Jano Šinela hneď vedľa mňa sedí. Boháča, no zdravím vás, chlapci moji krásni. Tak konečne ste sa dali na to a vyšli ste volať na vršky. Ja som bol minule na Slieskom dome, blačal som, vieš čo, mal som asi 10 spojení odtiaľ, úplne tam od tej chaty, od Velického plesa, lebo mi tam robí priateľ, tak ma zobral tam na aute, ale nič moc. Chlapci, idete parádne, ale večer to bude možno lepšie. Ja som počul Kaktus a to je K2, a tak už teraz viem, o koho sa jedná. No ešte na teba mikrofón. Tu je krásne, slnečné počasie na Liptove, určite aj hore máte v Tatrách pekné. Výhľad, no nezávidím vám to. My vieme, raz večer počasíčko vyšlo, musím zaklopať na drevo, že počasie je fakt veľmi dobré, ani vetri, teplúčko, bolo cez deň. Takže fakt to vyšlo a nechal by som si to ujsť tento polný deň. Chcem ťa poprosiť, ako ti ideme do Ordového a lokátorik na teba. No vieš čo, no nejdeš povie, ako že by som ti dal 59, ale 55 ti môžem dať. Je to také trocha v šume a ten Marco Polo, vieš čo, volá, čo tam vymenil anténu, tak už teraz mu to ide veľmi slabo a bez toho chrapotu, ale sprvu mu to išlo 59 len s chrapotom. Tebe, no 55 ti dám, ideš dobre, v pohode je to. Ja som mal ísť tiež tam robiť expedíciu s jedným Janom z Lučenca hore, aj permanentky sme ti mali na Lomnický štít a ja neviem, či jeho voda vytopila, či jeho šlaka, neozýva sa mi, tak neviem, čo je s ním. Ináč, ako vravím, bol som na tom Slieskom dome, ale to je tam taká kotlina, vieš čo, otvorené je to len tam na Rimavskú Sobotu Lučenec, takže, ale mal som zo pár spojení aj z Čiech, takže bol som spokojný a urobil som si taký výlet na teba. Ináč lokátor ešte môj, hej, je N99 Viktor Cyril. Dneska som bol aj s Lacom, vravel som mu, že je polný deň, tak možno, že zakričí Laco, ak už nezakričal. Teraz si sa už vôbec úplne si sa stratil. Dobre, prehodíme anténu. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za lokátor, za spojenie takisto Rastio. Baldeho, počkajte chvíľočku, dokončím spojenie, hneď ťa vezmem. Takže prajem ti veľa úspechov, veľa šťastných spojení. No a v noci určite, keď sa vylepšia podmienky, tak to pôjde lepšie. Technická trojka z Lomnického štítu, učí sa Mišo od mikrofónu za expedíciu K120. Ahoj. Ahoj Miško, prajem vám veľa spojení. Majte sa krásne a príjemný zbytok dna aj večera. Ahoj. Ďakujem pekne, 7-3, Bardejov, poď.